Ak by ste neboli politikom, ale policajtom, na akom oddelení by ste chceli pôsobiť? No možno, že na nejakom dopravnom, aby som bol v rámci dopravnej Kobry, aby som naháňal všetkých pirátov. Máme už teraz vlastne dostatok policajtov? Ten dostatok určite ešte nie je, ale postupne sa zvyšuje počet policajtov aktívnych, ktorý je. Ten problém s postavou tu bol posledných 10 rokov a my postupne lovíme tú krivku a ja verím, že aj pokračovaním náborovej kampane bude aj rok 2026 úspešný. Prečo by mali ľudia chcieť vstúpiť do policajných radov? Dnes je to otázka, s ktorou častokrát súperia aj tí mladí ľudia, pretože aj ich pracovné návyky sú dnes iné. Každý dneska chce byť možno, že skôr úspešným manažerom alebo influencerom, ale byť policajtom je možno aj poslanie, že sa staráte v prvom rade o záujem druhých, o bezpečnosť, o tom, aby sa ľudia na Slovensku cítili bezpečne. A to by mal byť aj ten základný morálny kompas každého človeka, ktorý do policajného odboru chce ísť.